A takisto musím súhlasiť s tebou, Eni. Ja som tiež minule jednu fľašu vína omylom vylial celú do svojho hrdla. A tiež sa považujem za amatérskeho, znalca vína, aj keď nie je ako moji kamaráti, ktorí sú fakt z tej esencie, už vedia áno, rozpoznať. Svahy, ja tam cítim toto, ja tam cítim maliny, jahodky, čučorietky. Ja hovorím, čo ty piješ, smuty alebo čo? Ale musím súhlasiť s tebou, neurobila si chybu, to by išlo aj tak za pomalého míchaní do hajzlu, lebo viem aj ja, že on sa tak hovorí, že čím staršie víno je lepšie. Nie. Ako reálne tie 100-200 ročné vína, ktoré sú vylovené odtiaľ, to sa nedá piť. To sú... Ale otázka na záver. Viete, čo vykakám, keď vypijem lacné víno a zajem lesným ovocím? Snažím sa spomenúť si. Ešte netrieskajte, ešte neprišiel ten punchline. Môže to dostať ako otázka. Nie, už to riskne. Čučorietke.